Človek nemá žiadnu kontrolu nad svojím životom. Si predstav, že presne si mladé dievča, ideš niekde mestom, nejaký hnusný chlap ti niečo hrozné urobí, ty za to nemôžeš, on ti urobil hroznú vec a ešte k tomu, kvôli tomu si získala démona. Už ani tak nevieš cítiť radosť a sa cítiš možno taký prázdnejší. Mal by si to vidieť, že toto už je demonický vplyv na tvoj život. To už je red flag, to už je, že wow, toto už je nejaký problém. Nie vždy vieš sa všetkým hrozným veciam v každej situácii vyhnúť, ale tým, že máš poznanie, ty vieš promptne na to reagovať a vyriešiť ten problém. A preto vieš mať pokoj a preto vieš mať kľud. Pretože vieš, že ten, ktorý je v tebe, je väčší ako ten, ktorý je vo svete a vieš, že s Duchom Svätým vieš vyriešiť každý problém. Mohol by si sa báť, že ti vytopí byt. Ale keď máš tú informáciu, že vieš vypnúť príjem vody do svojho bytu, vieš zakrútiť kohútik, keby náhodou sa odkrútil, tak nemáš strach. Prišla by situácia, áno, tečie tu voda, nejdeš panikáriť. Ideš jednať, lebo máš poznanie. A takto sa vlastne prejavujú duchovní kresťania. Ale keď to neriešite a dovolujete tým tlakom a tým problémom, aby vás pohlcovali, tak sa to vie dostať do rôznych štádií vplyvu démonov. Bez toho diabol bude nad vami víťaziť, pretože on hlavne funguje na základe klamstva a zvodu. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.